No, tak, už som to iba trošku. Vítajte pri ďalšom vlogu. Ja som chcela tento vlog začať točiť už asi 2-krát a za každým mi prišlo, že tam neviem čo dať, nejaké zábery som zabudla porobiť, takže som si povedala, že vám natočím taký náš bežný týždeň. Dneska ideme teda na fotenie nechodíme každý týždeň, ale ukážeme vám, ako tak vyzerajú naše bežné dni a vlastne od soboty začnem točiť zase ďalší vlog, pretože ideme na ďalší výletík s malou, takže sa moc teším. Ale teda dneska ideme na fotenie ku Katke Šlosarovej, mega sa teším. My sme pôvodne chceli to fotenie úplne na začiatku, keď sa mala narodila, aby sme mali zachytené také tie prvé momenty, ale niekoľko to s malou na začiatku nebolo úplne jednoduché, tak sme to nezrealizovali a ideme to zrealizovať teraz, keď je trošku staršia. Moc na to teším. Poviem nám vybrať nejaké outfity. Ja sa poviem dať dokopy, poviem si zmyť vlasy, lebo som si myslela, že sú v pohode, ale nie sú. A ukážem vám náš dnešný deň a celý týždeň. Ak je jedna vec, za ktorú som po porode najviac šťastná, tak je to pleť. Lebo tá vyzerá podľa mňa skvelo. Zasa ale nedá povedať o vlasoch, pretože včera, nie predčerom, som si takto prehrabla medzi vlasmi a mal som normálne plešinu. A ja som si myslela, že sa psychicky zrútim. Ale povedala som si, že kľud, proste ty to zachrániš, papáš gumiky, chcem si pozrieť ešte nejakú kúru, asi poviem ku kaderníčke a aj možno trošku postrihnúť konce, ale teda tie vlasy, no nebolo mi všetko jedno, keď som to videla. Mala stále spí, ja si idem dať akurát dokopy. A som sa tak zamýšľala, že akože veľmi málo sa malujem, respektíve vôbec, akože počas bežných dní, vždy sa malujem, keď ideme niekde. A vždy som proste počúvala, že keď sa každá žena dá dokopy, tak sa lepšie cíti, ale mne je jednoducho prednejšie, aby som toho viacej stihla, lebo viem, že keď zabijem kvázi ten čas v kúpeľni, tak nevstihnem tie veci, ktoré chcem. Chcem mať zachytené tieto momenty, lebo si stále uvedomujem viac a viac, ako extrémne rýchlo rastie a ono je to možno také klišé, ale teraz sme si akorát pozerali fotky a to je fakt, že proste z mesiaca na mesiac to dieťa vyzerá úplne inak, vníma úplne inak, už dokáže robiť iné veci, takže sa teším, že to budeme mať zachytené a Katka robí nádherné fotky, ona nás vlastne fotila aj tehotenské fotenie a to sú proste za mňa tak prirodzené a minimalistické fotky, čo sa mne extrémne páči, nebo čo sa mi také celé proste nastajlované, to nie je úplne môj šalok kávy. No a rovno mi napadlo, že vám tu ukážem aj takú moju klasickú make-upovú rutinu. Ja sa, teda klasickú, keď sa náhodou malujem, tak by som to nazvala. Používam, keď si chcem dať niečo na celú pleť, tak používam väčšinou BB krém, pretože moja pleť je akože podľa mňa pekná, ja som si tam spokojná. Sem tam samozrejme sa stane aj mne, že sa mi vyhodí nejaký pupáčik, ale príde mi zbytočné si dávať nejaké ťažké make-upy, takže týmto vlastne tú pleť iba tak zjednotím. Ďalej použijem korektor, teraz použijem tento Fit Me, celkom Maybelline korektory mám najradšej, mám rada ešte taký ten eraser. Konturovanie používam buď túto Hulu, alebo NYX, alebo Catrice. Ale teraz použijem asi ten krémový Catrice. Keď náhodou mám niekde ešte nejaké také nedokonalosti, ktoré by som chcela nejako výraznejšie zafiliť, tak používam tento klasický korektor. Čo je?
Tento môj Laneige balzám som si zabudla dať. Všetko pekne zapudrujem. Ďalej používam túto klasickú hulu od Benefitu. Použijem pudrovú lícenku z tejto paletky, to je z Farmacy. Túto L'Oreal ceruzku si dám do tejto hornej vodnej linky. A ešte použijem túto maskaru od, čo to je, Armani. Mala ma ten najdokonalejší outfit, ako tú košielku a kraťasky. Ten komplet je z Nextu, keby ste sa pýtali, majú tam nádherné detské veci. No, takže my už máme po fotení. Už sa teším na tie fotky, budú určite nádherné. A ideme do našej obľúbenej pekárne, keď sme v Bratislave. A akože už by sme mali mať obed, ale doma nemáme skoro nič, takže sa takto odmeníme a teším sa, dáme si fokaču. A pokiaľ budete v Bratislave alebo ste z Bratislavy a náhodou ste ešte neboli v Kruhu, tak to prosím vás napravte, pretože Kruh je bezpodmienečne najlepšia pekáreň. Fokačka chorizo je najlepšia fokačka. Za mňa s mortadelou a s pistáciami. Takže ak tu niekedy budete, musíte si dať túto fokaču s mortadelou, tuším, že to je burrata a pistácie. A Kristian miluje túto s chorizom. A uzlík. Karamel. Me napuno in Italia, te quiero. Amore mio. Dobré ránko, je 5:35 a my máme za sebou krmenie a ty by si chcel byť na kamere. A ja teraz budem z malou chvíľku hore, akorát môj Kristian vyprojde do práce a ona za chvíľočku zaspinka a ja potom mám svoj pracovno-upratovací maratón, kedy sa z toho vždy snažím stihnúť najviac, lebo počas dňa mám potom také polhoďkové spánky. No, takže už som uspala malú, idem sa dať dokopy, idem sa umyť. Idem sa obliecť, zacvičím si, ale iba brucho, pretože zrejme večer pôjdem do fitka a potom by som chcela upratať, potrebujem niečo natočiť. Samozrejme sa najem, takže dúfam, že to všetko postiham. No, takže ja si idem pokúsiť variť obed. Kurácie mäsko, že mám kurácie prsia, ale je to dobré s močací. Možno aj s ovedzím len. A čo? Len to sa dlhšie robí. Nakladám si ho na nejaké kocočky alebo na nejaké pásiky. A potom pridám korenie. Na kvapke oleja si to mäsko orestujem. A v miske si zatiaľ zmiešam med, klasickú horčicu,
Pridám vodu a trošku soli. Pridáme hrášok. No, a ja už som nachystaná do fitka. A práve som mala mental breakdown kvôli mojim plešatým vlasom. A každopádne som zavretá v spálni, pretože mám dneska meniny a môj manžel ako vždy proste prekvapenia šlapu. A mala som sa tu zavrieť, takže niečo ide niekde schovať. Mám zákaz ísť ďalej v dome. No, ty si takto potrajila hlavnú. Dieťa je uväznené. Ty nechoď ďalej. Nejdem, iba vidím. To nemôžeš tam vidieť. No, takže ja som od mojich hlasok dostala takúto prekvapku a vrátil sa z fitka večera. Pivomky. Dostala som kabelku, ktorú som chcela, keďže môj manžel je pozorný. Ďakujem vám, lásky moje. Mala sa dneska zobudila zase proste v inom čase, neviem, čo sa jej mení, čo sa jej deje, lebo my si máme celkom pravidelný režim. Každopádne ja už vykladám umývačku, Kristián šiel do práce. Dneska nás čaká fyzio, tam chodíme každý týždeň teraz, lebo sme mali problém s malinkou, ale už je to 100-krát lepšie. Takže tak, a niekto sa ma pýtal, že či odporúčam. Akože ja odporúčam ísť na to fyzio asi fakt vtedy, keď máte vyslovene, že nejaký problém. Lebo ja osobne si myslím, a to nemyslím teraz nejako zle voči tomu fyzio alebo tak, že oni vám proste vždy niečo nájdú, vždy je niečo trošku odklonené od normálu, si myslím, tak ako je to aj s nami, že máte pocit, že ste zdraví a idete proste na fyzio a zrazu máte milión problémov. Takže je to také, že áno, na jednej strane chcete vedieť, že či je všetko tak, ako má byť, ale na druhej strane možno netreba byť nejako prehnane bojazlivý, lebo to môže byť na škodu, alebo ako by som povedala. A tá kytica proste, čo som dostala od Kristiána, je tak nádherná. Ja som proste hovorila, že by som strašne chcela pivomky. A on mi proste kúpil takúto obrovskú kyticu. Ako ja toho chlapa milujem. Krásne voňajú. Neviem, ako je to u vás doma, ale u nás je uprataná chladnička väčšinou tak 2 dní. Aj to som veľa povedala. Takže to idem preorganizovať, lebo ma z toho povedzme. Zarej do chladničky, tak tieto mám z Ikei, aj tieto malé, to sú vlastne 2 veľkosti. A toto mám podľa mňa z Action. A aj tieto dolné, to sú z Actionu. Takže... No, takže zase rýchly obed, mala mi zaspať, že to musím využiť, pretože potom ideme na fyzio. Takže najskôr si uvarím cestoviny. Ja ich varím v panvici, pretože je to rýchlejšie, tá voda sa rýchlo zohreje a hlavne potom iba odlejem z tej vody, trošku tam nechám a rovno robím omáčku, nemusím špiniť ďalší proste hrniec. Potom pridám omáčku, pridám rastlinnú smotanu, tu si robím kuracie mäsko, zmiešam a obed je na svete. Tak, ja tam ešte pridám trošku tej smotany, lebo mi prišlo, že je tam málo. Ešte tam dokonca pridám aj trošku tej omáčky. Už sme na fyziu. Potom pôjdeme na kávu alebo na maču. Na maču a na limču bola úspešná, mala stále spí, takže ideme domkov. No, my sme sa už asi 3 hodiny dozadu vrátili z fyzia. Bože, stala som si povedať na tú kvetinu. A ja idem rýchlo pripraviť večeru, už som tu si niečo upratala, lebo som mal uspala. Nemyslím si, že to bude nadlho tento spánok, takže tak, ale konečne sa mi podarilo uspať na tento podvečerný, poobedný spánok takto skorej, pretože potom ona býva 4 hodiny kľudne hore, úplne v pohodičke. A ja mám potom z posledného
pred tým kúpaním. Takže idem to dať dokopy, idem pripraviť večeru a snáď mi dovolí sa napapať. Ja som si akurát našla inspo na Pinterest, idem robiť tú večeru a bude to taký šalátik na taký grécky spôsob, čo som našla. A to sa ma teda často pýtate, že ako sa stravujeme, ako si to plánujem, tak to vám dám do najbližšieho videa. Pretože sa dá pri tom jednak ušetriť, dá sa stravovať veľmi zdravo vďaka tomu a bude spokojná aj vaša peňaženka a aj vaše zdravie. Dala som tam ešte cibulku, teraz tam dám olivy, halmy mám upilovaný a pridám tam túto bylinkovú sol, nakrájam chlebík a večera je na svete. Ja som akorát natočila spoluprácu a pripravila som si raňajky, už som si cvičila, zatiaľ mala spí. Som rada, že sa mi to podarilo a ešte by som sa chcela veriť na strihanie tohto vlogu, nech to postupne striham, lebo naposledy bolo milión tých záberov a trvalo mi to strašne dlho zostrihať, takže idem sa napapať, dať si kavičku a kde sa môže začať. Teda vlastne už to začalo. Akorát striham spoluprácu s Roventou. Mala sa mi pomaly, ale isto asi bude budiť, tak snad dostihnem. Ale ešte budem asi potrebovať po obede dotočiť nejaké zábery, lebo mi priťažím trošku menej. Tak uvidím, ako to zostriham, ako sa mi to podarí. A snad sa dneska dostanem aj k tomu vlogu, lebo zatiaľ na to nejako v tom harmonograme nebol čas. A už asi pôjdem po ňu, lebo sa tam vrtí. Toto najviac milujem, keď sa zobudí a ešte taká ospalá a sa so mnou mojká. Takto sa túkame, ona sa prebudí. Poďme sa napapať. No, neviem, kde sa nachádzate. Dajte mi nápovedu. Kde sme? Haló, kde som to počula? No čaute, už máme ďalší deň. Je teda piatok. Dneska asi vlog budem ukončovať. Ale včera som vám vôbec už skôr neozvala, pretože bola takmer celý deň hore a bola som úplne vyflusnutá. Mala som energiu už na nič. Teraz stále spí, lebo zaspala včera až o 10:00 a ja už som natáčala ešte nejaké zábery do tej spolupráce. Takže idem teraz zostrihať, ešte pospínka, napapám sa a potom si pôjdem asi zacvičiť. Kristian bez malo, on išiel teraz na ryby, tak sa vystriedame pri nejakom spôsobe sebahygieny. Takže toto je môj outfitík, všetko mám Gym Glamour, ako vždy. Sa ten banán dobrať na cestu. Budem potrebovať 4 banány, maslo, vajíčka, kypriaci prášok, sladidlo, múku, nejakú čokinu a ja vám to ukázať. No takže teraz tie banány, inak sú riadne veľké, tak to roztlačíme. Pridáme 3 vajíčka. Dáme 250 g hladkej múky. Ešte som pridala 200 g sladidla a vznikne z toho taká dosť hustá hmota. A teraz tam pridáme 200 g roztopeného masla. Je to kalorická bomba, ale toto je reálne najlepší recept na banana bread, aký mám. A všetky tie feed verzie áno sú dobré, ale proste tomuto sa nič nevyrovná. To je normálne lifehack za všetky drobné. Proste vy namočíte chleba, vyzerá to fakt divne. Dáte ho zapiecť a vznikne vám z toho proste chlieb, ktorý chutí, ako keby ste ho práve vybrali z pece.
No, takže piatok večer, Kristián pracuje ešte, za chvíľu pôjdeme okúpať malú a tu by som ukončila tento vlog, zajtra zase začnem nový, pretože ideme na výlet, tak sa moc tešíme a dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite mi dať odber, like a budem sa tešiť na ďalší vlog.